Toto je môj bazén. Je tu celoročná prevádzka, otvorené 24 hodín denne. Chodím sem pravidelne v lete, v jeseni, v zime, na jar. Je to vynikajúci prostriedok, pokiaľ človek chodí pravidelne, vyhnú sa choroby z nachladenia, ale čo je ďalšou devízou, je, človek má stále dobrý pocit, není mu zima. Začínal som v 70. rokoch ako pedagóg a patrilo k profesionálnej cti, aby človek svojej robote rozumel. Čiže ako telocvikár som sa zaoberal telesnými cvičeniami a keďže mám taký zmysel pre systémovosť, dôkladnosť, tak hľadal som všetky dostupné zdroje. Veľmi skoro som narazil na veľmi kvalitný zdroj, knihu, ktorá nebola prekonaná. Bola to kniha o joge, voláme ju Žltá kniha o joge, tedy tým pracovníkov Československej akadémie vied a orientalistov boli vyslaní na ročný kurz do Indie a po návrate spracovali túto knihu, ktorá je z vedeckého hľadiska, medicínskeho, psychologického, filozofického mimoriadne kvalitná. Takže ako študent na fakulte pedagogickej som dostal tento základ, túto inšpiráciu a myslím, že ovplyvnila ma na celý život. Som v školstve od 74. roku, čiže 32 rokov, čiže som na najrozmanitejších školách. Určité testy sme robili stále a pokiaľ si porovnám staré ročníky a súčasné ročníky, tak vyzerá to trošku biednejšie v neprospech súčasnej generácie. Ešte každý ten ročník ako keby menej pohybu, viac sú zaťažovaní v škole intelektuálne, musia viacej toho zvládnuť, čo sa týka vedomosti a potom neostáva im čas na pohyb. Bolo by dobre bojovať o to, aby bola telesná výchova každý deň. Tá hodinka, každý človek, ktorý zo seba čosi vytvoril, vie, že bez každodenného cvičenia to nejde. Mám tu už 55. rok, naučil ma to môj otec, bol turista, lyžiar, tiež začínal s týmto športom ako prvý v Sabinove, chodili sa lyžovať na tento kopec pod nami Gergeľovka. Vtedy si lyže vyrábali sami, viazanie sa kupovalo, ergrovo viazanie a mám na to krásnu spomienku. Nachádzame sa na najvyššom kopci nad Sabinovom Šanec. Je to vyhliadkové miesto, vidno sa všetky pohoria, Čergovské pohorie, Slanské pohorie. Južne sú stráže, Lysá stráž, Fintická stráž, Šarišský hrad. Keď sa človek podíva v každom ročnom období, tak srdce zaplesá, veľmi krásne vyhliadky. Pri všetkých ostatných aktivitách dostal som sa aj k fotografovaniu a veľmi som si ho zamiloval. Najprv to boli kvety, keď som robil tzv. Japonskú záhradu a to bola taká krása, ktorú sa patrilo zväčšniť, lebo kvet, ktorý jarný zakvitne, človek sa musí o ňo podeliť, o 2 dní už je odkvitnutý. Starým Savinovčanom sú známe osobnosti bratov Prídavkovcov, sestier Prídavkových. Dal som dohromady jeden materiál asi
80, 70, 80 a 90 ročných starých Sabinovčanov, ktorí s veľkou úctou sa vyjadrili o týchto osobnostiach, ktorí v Sabinove zakladali divadlo, pôsobili ako novinári, rozhlasoví pracovníci, kultúrni pracovníci. Pôvodný návrh bol gymnázium bratov Prídavkovcov, ale súčasná legislatíva neumožňuje takéto riešenie, umožňuje iba jednu osobnosť alebo jednu udalosť, takže nakoniec sme sa dohodli na osobnosti Antona Prídavka. Tak, toto je moje kráľovstvo. Je tu 10 až 15 tisíc kníh a toto je jedna z najvzácnejších kníh od yoga, od starej Indie knežku. Táto kniha ma od 71. roku usmernila a dala mi možnosť vniknúť do tajov jogy. V joge pracuje sa s celým človekom, je tam telo, hatha yoga, je tam rozum, džňána yoga, sú tam city, bhakti yoga a kráľovská yoga je raja yoga. Je to yoga, ktorá sa zaoberá etikou, zaoberá sa telom, zmyslami a ľudskou mysľou. No, s filozofiou som sa stretol trikrát v 70. rokoch, vtedy vychádzala Antická knižnica, to sú tieto knižočky. Vychádzali tam stoici, Seneca, Marcus Aurelius, Cicero. Sú texty, ktoré dali zmysel v určitej fáze môjho života, ktorú už v podstate teraz ani nepotrebujem a ktoré slúžia na to, aby som ich požičiaval ďalším. V podstate tu mám takýto zoznam, tu je niekoľko sto kníh, ktoré sú rozpožičané medzi mládežou, dospelými alebo študujúcimi. Niekoľko vzácnych kusov sa nevrátilo a toto trošku je pri dobrej knihe bolestné, ale zase o niektorých veciach som predpokladal, že sa stratia, tak najlepšie knihy mám vždycky zdvojené.